Čaute, mravce, znova pri mojom videodenníku. Teda znova. Ešte nikdy som videodenník nemala. Ale teraz už mám. Tak a teraz som nekecala len o tom, že mám videodenník. Vám poviem, čo sa dneska dialo. Čiže dneska v škole som čakala na to, že už príde konečne niekto, čo mám strašne rada. Konkrétne moja Rozinka. Už som ju hádam viac ako mesiac nevidela. Už mi za ňou smutno. Už sa teším, ako k nám príde. Ale aj bez Rozinky, keď už neprišla, čo je smola, lebo pán veterinár je niekde na dovolenke, či je to v nejakých exotických krajinách, nejaké, neviem, jednoducho ďaleko, tak sa asi pôjdeme za týždeň sa znova pozrieť, či už prišla Róza. Potom som išla trošku nazbierať gaštany. Simonka so mnou nechcela ísť domov, tak som išla zbierať gaštany. Lenže moji milí, Simonka ma zrazu poklepkala po chrbte a ja som sa otočila a nakoniec sme zbierali gaštany spolu. Toľko sme ich nazbierali. Ja ich si beriem domov iba preto, lebo si ich Simonka chce potom zobrať domov. Ups, pozor. Už chovám jej, lebo čo sú nejakí prísni rodičia, či čo. Ja mám také šťastie, že moji rodičia nie sú takí prísni, ale sú milí. A preto ich mám, teda aj pre iné dôvody ich mám veľmi rada. Tati, prosím ťa, toto si dám na blog, tak prosím ťa, žiadne poznámky. To bol môj tata. Hops, vidíš na blogu. Ďalej sme dostali spoločný nápad, že mu zdrhneme na hojdačky. Tak sme zdrhli. Ocko prišiel za nami, no moc nadšený nebol, ale nebojte sa, žiadna tragédia to není. Keď to bola tragédia, tak som to neurobila, haha. Úplne ma boleli priedušky aj celé všetko. Teraz som spotená, dúfam, že ma neofúkne. Nevadí, aspoň schudnem. Viete. No a potom som trošku schudla, ale to asi neviditeľné. No nevá. Čo som ešte dneska také povedala, že dnes je pondelok, áno. Pre niektorých strašný deň. Však aj pre mňa je to celkom nie až najlepší deň. Teda takto na to poviem v etapách. Ráno, konečne vo škole už mám rada. Len pohľad, že ešte zvyšok týždňa nado mnou, to ma desí. Zvyšok dňa celkom v poho, ale podvečer, ak všetko vyjde, tak je to najkrajšia časť týždňa, aká len môže byť. Áno, uhádli ste správne. Četovanie s Martinom Chodúrom. Kvôli tomu milujem pondelky. Kvôli nemu. Konečne si s ním znova početujem kúsček. Ja som tak rada, že si s ním môžem četovať. A aby ste nepovedali, že keď som skúsala len o ňom, tak ešte vám poviem neviem čo. Až to natáčam, ale nevadí, nie je to už jedno. Tak sorry za trasľavý obrázček. Tu nám už robia nové obchodné centrum, či čo to bude. Tam je fontánka, ktorá nefunguje a ešte tam je ďalšia fontánka. Poďme, tady to, tati, tam, tady to poďme. Čo chceš, takže tady? Lebo chcem takú halus. Počkaj, uvidíš. Sledujte teraz. Dáme si svalom. Krásne máme námestie, len dosť nepraktické. Nechápem, na čo sú tam tie schody a rebrík. Tam vedia si ten rebrík. Dáme si svalom. Uhni tata. No, nežartujem. Kráča si pomaly. Ja som taktovala. To je tak aspoň spácujeme. Skoro mi vypadli gaštany. No nič, už som ako mázikuba v tej koláme. No nič, ukážem vám ešte námestie. Toto je strašne nebezpečné. Človek ide a zrazu neviem, že sú to iba 2 schody a spadne. A ešte navyše môže spadnúť aj do vodu. Pozrite sa. Teraz je to pekné. Lebo sa to trošku upcháva, ale inokedy to nejde.
takisto aj toto je veľmi zaujímavé. Veľmi dobre vidieť, teda neviem, či vidíte, ale tu vidím, že ako fúka vetrík. Tento kláder je veľmi zaujímavý. Však, dobre ide. Prosím ťa, si to dám na blog, tak prosím ťa, nefrčuj. No dobre, takže asi tak. Ešte čo som vám také mohla povedať? No? Dnes máme na obed halusky s brinzou. Mám veľmi rada halusky s brinzou. Určite aj vy skúste, aj keď väčšina z vás vlogerov je z Česka. A chcete? Môj tata, kuriér 4, ja neviem, koľko tých kuriérov vyšlo, ale toto bude nový diel. Vám tú brinzu tam do Česka doveze. No i tu keď som 5 minút, tak čaute.